Takže čaute, zdravíme vás opäť for Gamers. Som tu zase ja Čmelko, je tu som Daladorek. Čau. A Xpera SVK. Čau. Dneska si ukážeme vlastne čo je to Redstone, čo sa s ním dá robiť a rôzne základy a návody. Máte sa na čo tešiť. Takže ja by som rád začal o Redstone, ako v prírode môžete ho nájsť. Takto dá sa rozbiť len ironovým alebo diamantovým krompáčom. S redstone majú napríklad niečo spoločné redstone torch. Potom tu máme napríklad redstone klasický, ktorý si vykopeme vlastne z tohto orie, či čo to je vlastne. Rudy. Tak z tejto rudy. Potom tu máme páčku. Potom tu máme ďalej gombík. To dá asi na to oranie. Alebo, no dobre, no. No, takže na redstone môžete napríklad otvárať rôzne dvere, používať pistony a tak. Ešte by som chcel pripomenúť, že ešte máme aj repeater, čo vlastne znamená opakovať signálu. Predĺžovač, čo iné. Aj tak. Vyzerá to takto nejako, tu máte vlastne odpor, môžete si to nastavovať. Ako vidíte, nastavujete to pravou myškou. Ešte niečo pripomeniem, tá šípka tam, to je smer, kade to ide. Keď ide signál proti smeru, tak to slúži jak dióda. Kto nevie, čo je to dióda, tak to zastaví signál. OK, takže poďme sa presnúť k Áno, tak sme tu opäť. Prvá pasa, no nie pasa, ale prvý vlastne redstoneový mechanizmus bude Daladorkové otváracie pistonové dvere, no o ich výrobe nám povie si ich on sám. No, takže vlastne je to len, je to úplne jednoduché. Základ je, aby redstone viedol podzemí na opakovač, ktorý je tu, vlastne je to blok s torčkou a redstone hore na pistony vyvedieme týmto spôsobom, že dáme blok na torčku zase. A keby tu nebol tento blok, tak nám to nefunguje, vlastne teraz tam dám iron. A slúži to ako vodič signálu na tento ďalší piston. Daladorek môže nám ukázať aj jeho podzemie, ako je to napojené a všetko. No vlastne je to iba jednoducho pod blokom, na ktorým je pressure plate, je vlastne ako keby ste ho položili na redstone, takže hneď blok pod to. A to je vlastne všetko, len keď chcete mať z obidvoch strán, tak to musí byť takto stredom napojené. Tu sa to obráti signál a dvere sa otvoria. Vlastne, čo znázorňuje vlastne tento zlatý blok je v podstate súčasť, jedna z hlavných súčastí obvodu. Blok ironu je vlastne iba taká podpora a sklo je krytie už. OK, takže presuňme sa ku čmelkovej pasci. Ako vidíte, je to pomerne veľmi jednoduché. Vlastne keď niekto prejde, tak ho to stiahne do lávy a on sa to utopí. Úplne zomrie. Au. Môžeš Daladorek uhnúť. Díky. Ako vidíte, funguje to veľmi jednoducho. Tu nás sú sticky pistóny napojené na sklo. Samozrejme to sklo môžete nahradiť hociakým iným blokom, ktorý vie pistón posunúť. A nastavíte si časovanie, ako vám to vyhovuje, podľa toho, aké to je veľké. A keď cez to prejde, máme navedený signál v podstate, ktorý vám hneď ukážem, áno, je to tu. To je navedené až k tým pistónom a repeaterom a keď cez to prejdeme, tak nás to hodí do lávy. Pekne krásne. Čiže vidíte, ako môžete niekoho kvalitne osrať. Robili sme to zo skla preto, aby sme nemuseli rozbíjať celú pastu, kvôli tomu, aby sme vám to ukázali. Než by sa nám nechcelo, ale podľa nás je to zbytočné. Tak a ďalej asi ideme k experimentu. OK, takže presunieme sa k mojej prvej pasti. No, to si nevšimajte. Vlastne, toto by mali byť ešte dvere, ale to pohodná. To je jedno. No a čo to má fungovať? No tak nejak to si otvorí dvere. A vlastne bude si myslieť, že tu budú skryté piston dvere, že pôjde ďalej alebo niečo. Tak môžete to urobiť vlastne aj so zvončekom teoreticky.
myslím si, že zazvoní, môžeš to byť napojené teoreticky aj tu a vlastne stlačí to a odokrie ho to a padne do lávy a je to tam mŕtvý, rozsekaný na sračky, čiže tak. OK, takže prosíme sa k druhej Daladorkovej. Ja mám druhú. Pasti. Ja, áno, tu, No. jasne. Takže ja som si to tu zabarikároval z takých dôvodov, že potom aby som to nemusel odpravovať. Máme tu Táto sklo z boku. pasa, počkaj, povedz, že Ja viem, odkiaľ čo mám. najprv. A vlastne našli sme to na kanále Mentovom, Mentos 97 a je to taká istá pasička, lebo ma nič iné nevedela napadnúť momentálne a je to vlastne na blbcov, vidíte, je tu Diamond Door napríklad, to je s kreatívom, môžete tam dať niečo iné. On tam vojde, no tak napríklad, ja neviem, môžem Pôjdem tam ja, no možno hej, blbete. on tam vojde, myslí si, že si to pekne vykope, hore sa mu vysunie voda, tam TNT, vybuchne, no on je úplne rozsekaný, áno, tak to, nič si nezobral a nič nie je poškodené, potom stačí znova len vstúpiť na pressure plate, takto, voda tam není a je to späť. To je vlastne všetko a no samozrejme, není to úplne všetko, dole vedie samozrejme repeater, aby sa mu to hneď nevysunulo, tu sú repeatere, idú okolo, tady to až do flip-flopu, to je vlastne, že z chvíľkového signálu robí stály, áno. A tu je obracač signálu, ide hore, vtedy keď vlastne nie je vysunuté piston s TNTčkom, tak tu voda je normálne zastavená pistonom a keď na to prejde, tak sa vysunie navždy a tuto ešte vedie druhý signál, ktorý je trochu viac spomalený, a aby tá voda dotiekla. A vlastne ten je tiež cez flip-flop, len nie je tam obracať signálu a vedie k pistonu. To je tak všetko k tejto pasci. OK, takže ešte by som chcel k tejto mojej pásci, prosím ťa, Dalador, prídem sa sem. Zabudol som povedať, ako je to napojené, vlastne je to napojené na sticky piston, ktorý je tu, ktorého bloky sú tu, tie bloky vlastne on stiahne. A je to tak napojené, že tento pistón, čo vidíte naľavo, je napojený takto, kvôli tomu, aby sa nám tie signály nespojili. Ešte som to tak neskúšal, tak neviem, čo by to dalo, či by to išlo, alebo nie. Ale tak radšej to napojíte cez repeater, potom si tu dajte dva bloky redstone, repeater a takto vlastne prevediete signál dookola až ku gombíku. A vlastne máte to hotové. A jak vidíte, tak šmelku sa tu už hrá s našou ďalším vynálezom, Xperim, a je to vlastne pastička na mobov. Je to vlastne pása na mobov, pretože ak vám tu behne taký mob, taký pík alebo niečo, tá takú sa odtiaľ proste nedostane. Ako vidíte, sú tu pressure platey, nie je tu vôbec použitý redstone, ale keď sa sem priblíži, tak vlastne nemá žiadnu šancu dostať von. Iba, že by rozbil ten piston a to neviem, či napadne prasa, hej, takže... Áno, najprv som to mal ináč zapojené cez normálny redstone a potom som si to rozmyslel, pretože ten mob by sa tam nemal ako dostať. Ale podľa mňa je to celkom dobrý nápad. A jednoduchý. Mohlo by to byť, že by tie pistóny boli ešte o blok nižšie a boli by na nich položené fence, neviem, či pistón vyťahne fence, vyťahne pistón fence. No, tak by vytiahol fence a vlastne by ste mali takú mini ohrádku a staďal by istotne nevyšli. No a... OK, takže... Asi posledná vec, úplne, čo je tu tak... Toto je... No, čmelkovo TNT dielo, takže TNTčko. to necháme na neho. Takže ukážem moje TNT dielo, funguje veľmi jednoducho. A ešte by si mohol povedať, kde si ho našiel, hej? Našiel som ho... No, tento model našiel práve na Mentovom kanáli. Nie, to bolo... áno, to bolo Studio Dirt, hej. Studio Dirt. Vlastne odporúčam to pozrieť, sú celkom dobrí, ale to je jedno, ja si mám lepšie. Takže postavíte si takto si postavíte takú ako keby ohradu, to je jedno z takých materiálov, aby bolo vnútri 3x3. Potom to ešte zvýšite, natiahnete tam redstone, tak to zapojíte pekne. Sem musíte dať 9 maximálne repeaterov. 9 maximálne nastavených repeaterov, aby vám to aby to dostrelilo čo najďalej. A teraz to ukážeme, Xper aby mal byť terč. Počkať, ja si musím nastaviť väčší render distance, lebo kvôli technickým problémom je znížený, tak?
No vidíme tam Xperiu v diaľke, myslím. No ten Vidíte, trošku krásne to letí. Tam je už A voda. Xperiu to vybuchla. netrafilo, lebo ten bol na inom terči, ale to už nevadí. Proste toto jazierko to trafilo, to ste všetci videli. A ja teraz, aby som nemal lagy, si to dám zase na short. OK. Takže No to je a čo tu máme? Už len také kráviny, čo sme sa nudili. Napríklad tuto je nejaká dráha, že... No a mohli by sme, Áno. čo je tu také špeciálne na nej? To bola v podstate len normálna dráha a Xperia tam dorobil také zlepšovátko. Prejde vozík a v podstate, keby to bola závodná trať, tak to funguje ako ukončenie kola, by sa to dalo dať. A je to urobené iba jednoducho. Na tento nášlapný kolaj príde redstone až sem dole a tu sú samé tieto node bloky a nie to nejak napojila. A je to cool proste. Pekne to svieti. No a už sú tu fakt len také chujoviny. OK, takže na dnes by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám náš prvý redstone páčil. A na budúce, čo asi bude, no nevieme. Asi bude taký približný tutoriál na double doors, normálne, nie pistonové. No, to ja spravím určite. Ja by som chcel potom urobiť alarm. Istotne ďalší diel. Ale tak, ale uvidíme. Možno nebudeme dožiť ten redstone všetci traja. Možno, keď niekto nebude mať niekedy čas, tak možno ho natočia kľudia aj dvaja. No, nie každý, teraz sme všetci, aby to bolo oficiálne. No, OK, takže majte sa. Čaute. čaute. Tu.